Dobrý deň vám prajem a peknú štvrtú adventnú nedeľu. Teda Vianoce sú už tu, ale ako sme si to zvykli, na štedrý večer staropazovský kostol nebude plný, pretože nebudú ani štedrovečerné služby klasické. Ako informuje pán farár Igor Feldy, kostol predsa len bude otvorený v ten deň, a to od 9. ráno, a nahrané slávnostné služby budete môcť sledovať od 18. hodiny na programe Radiotelevízie Stará Pazova. Už 25. decembra, potom na Jána a na Štefana bude sa v kostole pravidelne kázať za prítomnosti veriacich. Sme radi, že aj naša televízia prispie k slávnostnej nálade vo vašich domoch. V tomto roku, keď si pripomíname 2,5 storočia oslavovania Vianoc v slovenských rodinách práve tu, v Starej Pazove, lebo je to toľko času, odkedy sa naši predkovia sem prisťahovali. O tom, čo sú Vianoce, ako sa oslavovali voľakedy a čo sme si z tých zvykov zachovali dodnes, je jedna z tém tohto vysielania. Pod vianočný stromček ste už možno prichystali darčeky, a ak nie, tak niekoho môžete potešiť s pazovským kalendárom, ktorý vychádza už 20 rokov. A keď tak dáme dokopy tento odchádzajúci rok, napriek tomu, že pandémia koronavírusu nedovolila, aby sa zrealizovalo všetko, čo sme si plánovali, naučili sme sa žiť trochu inak a trochu viac času sme mali pre seba a svojich najbližších. Aj o tom sú Vianoce. Štedrý deň je očakávanie narodenia Ježiša Krista. Deň pred najradostnejším kresťanským sviatkom, ktorý okrem v cirkevnom učení má aj svoj zmysel v ľudovej tradícii. Asi, že každý sviatok je o peknom, o darčekoch, o slávnostnom obede či večeri v rodinnom kruhu, o rozdeľovaní radosti a pekných želaní medzi blížnymi, priateľmi, susedmi. Každá osada má však svoje zvyky, a ako sa Vianoce oslavovali skôr a čo sa z toho zachovalo dodnes v Starej Pazove, je to naša prvá téma. Celý štedrý deň bol prípravou na štedrý večer, tak po stránke duchovnej, ako aj materiálnej, a na to najkrajšie obdobie v roku ešte z čias detstva zostávajú trvalé spomienky. Ja štedrý večer pamätám veľmi dobre. Naspremali sme celý deň, sa piekla, varila, piekla hlavina za večeru, sarma, klobása, nespremalo sa veľa rejteša, celý deň ťahali mama okolo stola, 3 razy som pec kúrila. Bol veľký stov, strončok bol na stole od stola do paláša, tešili sme do kostola, nevečeralo sa drohody, ale keď sa prišlo z kostola. Sadli sme, večerali sme, a potom moja mama spoza stola nestávali. Ani sme mi to zo stola nesklaňovali, kým prví spevári neprišli. Keď tí prví spevári prišli, odspievali, aj tu ešte sa zadržali, už hneď bolo aj 12. Moji rodičia, nemôžem povedať, že chodili do kostola, ale verili, aj sme oslavovali to. Stromčok som mala. Stromčok nebýval taký ako dneska, ale stromčok býval, mal cukríky rôznofarebné. Potom z orechov, tak sme do pozlátka sa to dalo, pa sme si to. Mala som aj guľu, voľakeľko aj guľov som mala. Potom sme s tou fatou bablnou, sme bielo ako snehu robili. Na veky som mala jedličko, som sa z toho veľmi tešila. A takto, čo sa týka tohto jedla, mama tedy chystala isto, ako aj dnes, čo chystáme, sarmu, supu, bravčové meso, sa pieklo, aj krumpličke. Potom aj mama na veky rozťahovala ráno, reteša sa voľa, kedy rozťahovalo, s krumpľama, s tvarohom a s pačelatkou. To sa pamätám. Spomínajú títo starší, že voľa, kedy aj makovie rezance, ale moja mama to nechystala, to sa ja nepamätám, to môže byť bolo driev. Tak sa to pamätám. Večeralo sa teda až po návrate z kostola, a tak je to aj dnes. Pre každého Vianoce predstavujú čas strávený s rodinou a priateľmi. Sú to sviatky pokoja, rodinnej pohody a rozdávania radosti, a to je ich podstata. Moja mama pripremili
pod stolom merička bola, voľa kedy boli drevenie meričke, čo chovali statok. A tej meričky boli jablka, fige, sľúke, kukurica, žito, jačmen, všetko. A keď zvonilo 12 hodín v noci, moja mama zali tú meričku a dostaj. Mali sme fanu, fana sa volala, konia. A ten kvom, ako keby to vedel, tak skočila a obrátila sa, mama jej dali. Na fana moja, veľmi si mi dobrá, na ktie, na užitok. Dneska sa nám narodil Kristus Pán. To pamätím ako dneska. Potom tam niesli aj krave, aj sviniam a ráno potom sliepkam to žito aj to. Aj keď sme tašli a oni nám, že by sme čušali, no duchovať a my budeme čušať. To sa nevrajalo ani pipi, pipi, ani husy sa nevolali, ani nič. Len tie husy vypustili a tie husy, keď rozšírili kríla, gagali a oni vreli, vidíte, aj oni sa radujú, že sa narodil Kristus Pán. To pamätím ako dneska, že tá moja mama tak všetko rozprávali, vedeli. Ja za Vianoce, aj za Nový rok, chystám na veky, na štedrý večer rybu. Rybu a aj polievku tiež, je to na veky večeráme. Ináč ten deň isto prichystá sa aj sarma, prichystám, lebo bravčové meso pečené, alebo prasacie, lebo čo to si prichystám tak, aby sme mali za 2-3 dní jesť, aby som nemyslela cez sviatke variť, riadne idem do kostola. Zajtra deň sme potom mi tá ešte do kostola, nevarilo sa, sarma sa jedla a na druhý deň sa varilo, aj moja mama potom volali dve sestry staršie, boli vydanie k obedu. Aj potom išiel tak, sviatok po sviatok, ako čo to ide redom. My doma dodržiavame veľmi to. Ja chodím do kostola posledných 14 rokov, skoro riadne idem do kostola, kedy god môžem. Takže, eto verím, tetka mi boli veriaca. 85 rokov mali, keď prestali do kostola. Ešte 4 roky žili. 80 veľmi veriaca boli, ja aj sedím v kostole na ich meste. Aj tak som si to zobrala, aj sa veľmi dobre cítim v kostole. Naplním sa pozitívnou energiou. Všetko sa hádam odinde odo mňa, to negatívne, a sa pozitívne, veľmi sa dobre cítim v kostole. Zajtra idem ako dieťa, išla som polazovať k tetky moje, tetkám, do susedov aj tak. Dostala som cukríky, jablka, pomoranže, orechy, dináre, tak bolo. Nebolo toľko čokoládov ako dneska, aj keď akých tých sladkých pochúťkov. Zvyky sa prenášajú z generácie na generáciu a tak sa aj zachovávajú. 88-ročná teta Erka Jašová si s úsmevom spomína na básničky, ktoré hovorili polazovníci. Učila tomu aj svoje vnúčatá a ešte keď mala 10 rokov, takto polazovala. Aj tam hore slávnosť zbore anjel zvestuje, že spasiteľ, vykúpiteľ na zem vstupuje. Čas radosti, veselosti, na zemi je plesk. Čistá pána, Krista pána porodila dnes. Za Betliemom, Osamelom, maštaľky, jesličky. A v nich krásny, nebejasný Ježiš maličký. A Mária aj s Jozefom nás sa dívajú, že ovečky s kravičkami na ňo teplo dýchajú. Sláva Bohu, milosť mnohu, máme všetci v ňom, poďme k nemu, spievajme mu nocou aj dňom. Napriek tomu, že sa niektoré zvyky zmenili a prispôsobovali dobe, najmä keď ide o prípravu jedla či ozdobovanie vianočného stromčeka a domu, každoročne sa na nich tešíme a s radosťou ich očakávame. Vianoce. Oče nebeský, studnica dobroty, ďakujem ti, že si nás milostivo priviedol k tejto slávnej pamiatke narodenia tvojho syna a že nám teraz dávaš hľadieť na neho očami viery. Je to radosť, veď sa narodil veľký pán. Je to veľká radosť, že sa narodil spasiteľ všetkému ľudu, chudobným i bohatým.
Veľkým i malým je to veľká radosť, lebo jeho narodenie všetkým prináša pokoj a blahoslavenstvo. On sa stal synom človeka, aby sme my boli synovmi a dcerami Božími. Večný Bože, buď ti sláva na vysostiach a nám pokoj na zemi. Pane Ježiši Kriste, Spasiteľu náš, ako sa ti odvďačíme za nesmiernu lásku nám zjavenú. Prijm vďačné vzdychy nášho srdca a chválu. Oslavuj nás Duchom Svätým, aby sme nezabúdali, že sa nám zjavila Božia milosť, spasiteľná všetkým ľuďom. Daj, aby sme sa odriekli svetských žiadostí, aby sme na tomto svete žili mierne, spravodlivo a pobožne. Chvála a sláva Tvojmu svätému menu. 13. decembra oslavovala meniny Lucia a zároveň v Starej Pazove oslavovala aj ročenka Pazovský kalendár svoje jubilejné 20. vydanie. Zakladateľom tejto publikácie je Miroslav Demák, náš staropazovský rodák, spisovateľ, básnik a prekladateľ. Ten sa kvôli epidemiologickej situácii nemohol osobne zúčastniť na prezentácii kalendára, ale v najnovšom vydaní vo svojom úvodnom texte okrem iného píše. 20-ročná snaha všetkých, čo priložili svoje ruky, ale aj vedomosti, k vydávaniu pazovského kalendára nebola márna. Nebyť vás, verných a vytrvalých čitateľov, vyšla by ich snaha na vnívoč. Som všetkým, čo s nami vydržali, nesmierne vďačný. Kvôli epidémii koronavírusu a platným nariadeniam zodpovední rozhodli, že tohtoročná prezentácia pazovského kalendára bude prebiehať inak než po minulé roky. 13. decembra sa v evanjelickom kostole v Starej Pazove po skončení pravidelných služieb Božích kalendár odprezentoval verejnosti, a to krátkým programom. V úvode mal slovo pán farár Igor Feldy a po ňom sa prihovoril zodpovedný redaktor kalendára. Tematický a obsahový kalendár je ladený k prebiehajúcemu výročiu, teda 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory, konkrétne do Starej Pazovy. Tiež ohlasujeme aj na budúci rok veľké oslavy 100 rokov osamostatnenia cirkevného AV zboru Slovenského evanjelického cirkevného zboru v Starej Pazove. Tiež sú tu témy z dejín, ako o aktuálnej pandémii, cez týchto 250 rokov, ktoré zasiahli aj staropazovských Slovákov, ale sú početné témy aj zo súčasného nášho života, najmä keď ide o kultúru, literatúru, zvyky a obyčaje. Čo by ste si želali do ďalších 20 rokov? Ja som znovu trochu skeptický a budem rád, keď vydržíme ďalších 5 rokov. A o tej ďalšej 20 ročnici alebo 50 ročnici začal ťažko hovoriť s ohľadom na aj aktuálnu situáciu, aj to, čo nás čaká o 5-10 rokov na globálnom pláne, ale aj v našom konkrétnom prostredí. Svedkami sme, že sú prítomné tie migrácie, naši ľudia, mladí najmä ľudia, chodia za lepším na Slovensko, do sveta, a stále menej žiakov na základnej škole Janka Čmelíka, ale stále verím a som takým pesimistickým optimistom, že predsa vydržíme ešte tých ďalších 20-25 rokov. Od vzniku pazovského kalendára až doteraz je členkou redakčného tímu aj archivárka Evanjelickej staropazovskej cirkvi Katarína Verešová, ktorá s nadšením a láskou zbiera, opatruje a študuje archívne materiály a zaujímavé poznatky rôznymi spôsobmi prezentuje ďalej. Vždy redaktor povie, ktorá je téma, takže sa vždy toho pridržiavam. Konkrétne teraz boli témy portréty, takže som tento raz písala dva portréty. Obyčajne sa myslí o Adamovi Verešovi asi všetko. Už uverejnené sú aj tri knihy. Dokonca aj jednu on zostavil v roku 1930. Ale sa o Adamovi Verešovi
ktorý bol aj v tomto kostole inštalovaný za biskupa. Pazovský rodák málo vie o ňom ako o človekovi. Znamená, napríklad nevie sa, ktorá bola jeho účasť pri prvom divadelnom predstavení v roku 1903. K tomu bola manželka, deti, ako on to všetko cestoval, kde všetko slúžil, v ktorých cirkevných zboroch a tak. Druhá, trochu som sa viacej natrápila, ale mala som obrovskú vôľu, aj kvôli tomu, že v ústrednom archíve je zachovaná kopa listov jednej z prvých herečiek pazovských, Ida Roháčová, ktorá aj spievala ten kuplet Stojme zmužne bok po bok, hrávať budeme každý rok. Tak teda aj o nej som napísala. Pazovský kalendár vychádza vďaka podpore viacerých pazovských sponzorov, Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a tiež s podporou obce Stará Pazova a Národnostnej rady Slovenskej národnostnej menšiny. Pravda, že podporuje z jednej časti, ale je to iba máličko, keď ide o tú podporu pazovského kalendáru. Chcem povedať, že keď by nebolo redaktora, keď by nebolo tých, čia bola idea, keď by nebolo chtivých ľudí, ktorí chcú dávať svoje príspevky do tohoto pazovského kalendáru, tak by pazovský kalendár ani svetlo dňa neuvidel. Podľa mňa je to významné vydanie, je to 20. ročník, ako pazovský kalendár uzrel svetlo dňa. A pravda, že sme si zvykli, že vždy bude prezentácia ku koncu roka, Vianoce oslavujeme s ním, prečitujeme si a tiež aj schádzame do nového roka. Sú tam zaujímavé články, kde si prečítame, čo sa stávalo v minulosti, čo sa dialo v tom roku. Chcem povedať, že je to veľmi významné pre staropazovčanov, pre všetkých Slovákov. Myslím si, že sme jedineční, my Slováci v Starej Pazove, aj potom, že máme tento pazovský kalendár. Ale znovu hovorím, je to vďaka tým, ktorí chcú písať, prispievať redaktorovi a zvlášť tým, čia to idea bola ešte pred 20 rokmi, keď sa zrodila. A doteraz, do dnešného dňa, ten kalendár aj ďalej žije a som si istá, že bude žiť ešte veľa, veľa rokov. Príprava jednej ročenky trvá počas celého roka a zodpovedný redaktor už teraz vie, ako bude vyzerať koncept pazovského kalendára na budúci rok. Chystáme rad príspevkov, medzi ktorými zaznamenáme aj 100 rokov vychádzania časopisu Dolnozemský Slovák. Vyšiel presne pred 100 rokmi, teda 1922. Vrátime sa k oslavám, storočníci cirkevným oslavám a nevystanú ani ďalšie témy, ktorými zaznamenáme niektoré jubileja našich kultúrnych dejateľov. Prezentácia pazovského kalendára sa konala v 3. adventnú nedeľu, čo je už len krôčik k najkrajším sviatkom roku, Vianociam. Prajem k týmto Vianociam, aby ľudia zostali doma z bezpečnostných dôvodov a aby sa viacej venovali rodinke svojej, svojmu zdraviu a samozrejme čítaniu, obohacovaniu vedomosti. Dokonca knižnica pri Hurbanovskej fare je každý štvrtok otvorená, takže trochu do duchovného, do seba sa pozrieť, jednoducho vrátiť sa tým prameňom, spamätať sa napríklad naši ľudia voľakedy, ako tie zimné obdobia trávili. Boli si bližší ako my. To prajem k novému roku, aby sme si boli bližší, aby sme si uvedomili, že aj táto pandémia nie je náhodou. Blížia sa aj tie najkrajšie sviatky, vianočné sviatky. Sú to, hádam, najkrajšie kresťanské sviatky, ktoré teraz budeme oslavovať, verím, v kruhu rodiny a budeme sa dodržiavať toho, čo predpisujú lekári, krízový štáb, lebo na ten spôsob zachránime seba,
svojich príbuzných a všetkých, čo poznáme. A je to jeden zo spôsobov pridržiavať sa všetkých opatrení, aby sme túto pandémiu, ktorá nás zasiahla, úspešne zvládli a vkročili do roku 2021 tak, ako to bývalo obvykle. Tešili sa životu, všetkým kultúrnym manifestáciám a naozaj, aby sme zaznamenali aj storočnicu od Slovenskej evanjelickej cirkvi a tiež aj úctihodné jubileum 250 rokov od príchodu Slovákov na tieto priestory. Využijem príležitosť blahoželať všetkým divákom, všetkým staropazovčanom, všetkým ľuďom vianočné sviatky, čiže krásne prežitie vianočných sviatkov v kruhu rodiny, veľa úspechov, šťastia a v prvom rade veľa zdravia, lebo je ono najvzácnejšie. A tiež zablahoželať aj úspešný nový rok. Blížia sa vianočné sviatky, čo by ste zaželali našim staropazovčanom? Dobré zdravie a dobré čítanie, teda pazovský kalendár pod vianočný stromček. K jubilejnému 20. vydaniu pazovského kalendára blahoželáme a prajeme veľa spokojných čitateľov nielen tohto roku, ale aj v budúcnosti. Teda pazovský kalendár vychádza už 20 rokov. A koľko je rokov tomu, ako pera Márie Vrškovej vychádzajú pekné slová, to mi prezradí ona. Teda spisovateľka a moja kolegyňa Mária, s ktorou sme sa zoznámili práve vlastne v tomto štúdiu, keď sme si ešte vykali a keď si prišla sem ako redaktorka Zorničky. To bolo dávno, na to si už ani veľmi nespomínam. A spomenieš si, kedy si začala písať? To viem náhodou celkom presne. Od 3. ročníka základnej školy som sa prihlásila, teda rodičia ma na moje želanie prihlásili na základnú umeleckú školu, odbor literárno-dramatický, kde som chodievala asi 10 rokov pravidelne, 2 či 3 krát týždenne sme sa stretávali. Bola to nádherná skúsenosť, výborná škola. A tam sme, okrem toho, že sme robili divadlo, chodili sme na všelijaké vystúpenia, na festivaly, pripravovali sme kultúrne programy na rôzne podujatia, tak sme aj čítali knihy, robili sme analýzu, rozbor toho prečítaného a na základe rôznych cvičení so slovíčkami, všelijaké hry na rozvoj slovnej zásoby, na rozvoj fantázie, na základe takýchto cvičení sme sa učili tvoriť vlastný text a potom sme si tí spolužiaci aj navzájom tie texty čítali, analyzovali, hodnotili, aj kritizovali a aj sa snažili nájsť čo lepšie, čo krajšie verzie. Takže vlastne tuto sú korene môjho písania. Bola to krásna škola a vlastne píšem až doteraz. Písala som si všelijaké denníky, píšem aj pre deti, aj pre dospelých, píšem blogy na internet. Píšeš veľa a píšeš úspešne. A vlastne nie, že náhodou sedíš tu na, v tomto kresle tentokrát ako moja hostka. Ide o to, že vlastne každoročne, ak sa nemýlim, vyhrávaš určité si ceny, keď ide o literárne súbehy, najmä ktoré vypisuje Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny. Tak aj tento rok, ktorý má to negatívne v sebe kvôli pandémii koronavírusu, predsa len ako som ja aj úvodom vysielania povedala, nie je až taký zlý. Sú tu aj pekné veci a sú tu vlastne pre teba dve ceny. Tretia za poéziu, druhá za prózu. To ti prináša sám koniec tohto roka. O čo ide? Áno, táto súťaž sa vyhlasuje každú jeseň a ja sa zapájam každý rok, pretože tí autori, ktorí píšeme, tak my sa potrebujeme aj niekde prezentovať. A myslím si, že takýchto situácií je tu vo Vojvodine veľmi málo. A písať si len tak do šuflíka, to je smutné. A vydať zasa knihu, to nie je také jednoduché. Preto ja by som osobne privítala, keby bolo viacej motivácie, viacej podnetov z toho vonkajšieho prostredia, aby sme my, autori, mali možnosť písať. Takže preto sa ja vždy do tejto súťaže zapojím. A nechcem byť nejaká namyslená alebo egoistická, ale vždy, keď tam ten text pošlem, tak som s ním spokojná, verím si a viem, že je kvalitný, tak to cítim zo seba. Tak potom aj dúfam a verím v nejakú výhru. Tá výhra ma samozrejme vždy poteší, pretože keď človeku za jeho prácu sa dostane nejaká pochvala, nejaké ocenenie, tak to človeka vždy poteší. Ja ti gratulujem k týmto cenám a povedz mi vlastne, čo si to písala, čím si bola inšpirovaná, lebo píšeš tak pre deti, ako aj pre dospelých. Sa našlo v tých textoch aj to slovo koronavírus?
Veru, že sa našlo v próze, ale skôr ako odpoviem na tvoju otázku, ja by som sa dotkla, tak by som to rozdelila na príjemnú aj na trošku nepríjemnú, na moje nepríjemné pocity. Príjemné pocity boli z toho, keď som sa dozvedela, že som zvíťazila, a to aj v poézii, aj v próze, wow, super úspech. Ale zároveň s tým sa mi dostala do rúk aj správa odbornej poroty. A keď som si to prečítala, tak som trošku zosmutňala, bola som tak nepríjemne prekvapená, smutná z toho, ako sa tá situácia s tou súťažou ďalej vyvíja, pretože v tej správe sa písalo, že autori vo Vojvodine nevedia veľmi písať poéziu, pretože to nie je jednoduché, nie každý sa narodí ako Daniel Hevier alebo Tomáš Janovic. Takže porote sa nepáčili veľmi tie básne, ktoré prišli, a preto prvé a druhé miesto neudelili. Za najlepšiu báseň považovali tú moju, ktorú dali na tretie miesto. A to prvé a druhé miesto z poézie presunuli do prózy, pretože tam bolo viacej tých krajších, kvalitnejších textov. A čo mňa veľmi urobilo takou smutnou, že ja mám skúsenosť s tou súťažou už viacej rokov, takže viem, že kedysi dávnejšie sa prihlasovalo aj 20, aj 30 autorov, bolo tých účastníkov viac. A tohto roku to bolo žalostne málo. V oblasti poézie len u 8 autori a v próze 4. Tak potom, keby bola tá konkurencia väčšia, viacej textov, väčší výber, aj ten úspech by ma viac tešil. A takto bola tá konkurencia veľmi malá. Takže je to také smutné, že zdá sa mi, že z roka na rok tá úroveň nejak klesá, upadá. A je to aj problém reklamy, že trebalo by tú súťaž viacej zviditeľňovať, viacej motivovať tých autorov. A no, asi toľko k tomu. A čo sa týka, o čom som písala, poézia bola na tému žiak, myška počítačová, izba, hry, a potom učenie išlo dole vodou, a keď boli katastrofálne známky, tak mama tú myšku zabavila, zhabala a začala sa učiť so synom s tým, že keď sa známky zlepšia, potom sa myška vráti na stôl. A próza bola na tému domáca úloha z dejepisu. Tu mi porota pochválila, že som do tohto textu vložila aj nejaké grafiky alebo také ilustrácie, ktoré som sama robila v Painte. A chcela som to proste, aby bol ten text moderný, dynamický, taký trochu vtipný, tak aj k tomu som tak prispôsobila tie ilustrácie. Ja nebudem uhádať, že kto sú hlavné postavy, teda keď ide o to učenie a o tú skrytú myšku. A povieš mi ešte, kde si môžeme tieto tvoje odmenené texty prečítať? Viem, že určite budú uverejnené v časopise Zornička. Kedy to? Neviem, približne tak na jar, v niektorých jarných mesiacoch. Ešte prispievam pre dvojmesačník Rovina, ktorý vychádza v Bačskom Petrovci. Tam často vychádzajú moje texty. A potom už len tak občas, ako som spomínala, my autori nemáme veľmi kde uverejňovať, takže napríklad v Pazovskom kalendári, keď si sa ma na začiatku pýtala, ako som začala písať, kedy som začala písať, tak práve v Pazovskom kalendári je jeden môj text o tom, ako sa stať spisovateľom, a vlastne je tam ten môj príbeh. Verím, že si to prečítajú aj naši poslucháči a diváci. Možno tá kniha, vydanie knihy, nejaké zbierky, či nie je jedno z tvojich novoročných želaní? Jaj, nie je. Moje novoročné želania sú trošku iné. A hlavne, nech zmizne tá korona, aby som mohla cestovať, pretože som rok nebola na Slovensku. A potom mám jedno želanie, aby som sa ešte viacej dala do športu, pretože ma veľmi baví beh. Tak by som chcela byť v tom vytrvalejšia. A čo sa týka kníh a písania, nemám teraz žiadne ambície, motivácie ani inšpirácie, pretože táto práca, ktorú robím v našej RTV, ma veľmi baví, naplňa, a vlastne tu každý deň píšem, vytváram správy, upravujem ich, štylizujem, takže s textom pracujem každý deň. Takto ťa robíš šťastnou, a keď položíš, nie bodku, ale čiarku, že za tento rok 2020, tak bol úspešný. Nedáme mu žiadnu zlú známku. Či? Bol ťažký, veľmi ťažký, ale mal aj krásne momenty, a určite myslím, že nielen mňa, ale všetkých ľudí v niečom posunul.
Ďakujem veľmi pekne za tento rozhovor. Gratulujem ešte raz, želám ti, aby si pokračovala v tom písaní, aby si bola vytrvalá, aby sa ti splnili všetky tieto želania a samozrejme, že aby som ti už zakývala na tú šťastnú cestu v roku 2021, teda na Slovensko, odkiaľ sa určite vrátiš. Určite, určite. Ďakujem za pozvanie a všetkým divákom aj poslucháčom krásne Vianoce želám. Teda bola to Mária Vršková, moja kolegyňa. Tentokrát bola tu na hostkou ako odmenená spisovateľka. Na našom stole sú zapálené všetky 4 adventné sviece. Znamená to, že je toto už 4. adventná nedeľa, posledná vlastne nedeľa pred Vianocami. V pokračovaní relácie s vami a pre vás náboženská tematika, teda Hrad prepevný, v ktorom sa tiež venujeme práve tomuto veľkému kresťanskému sviatku. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa Ježiša Krista. Vážení naši diváci, vítam vás v relácii Hrad prepevný. Ešte trošku
a budú vianočné sviatky trošku zvláštne v tomto roku, ale nech v našich srdciach nie sú menej radosné, lebo predsa oslavujeme narodenie Pána Ježiša Krista, ktorý povedal: ja som svetlo sveta, kto mňa nasleduje, nebude chodiť tme, ale bude mať svetlo vo svojom živote. Sme v 4. adventnej nedeli, preto zažneme aj 4. adventnú sviecu, symbolizujúcu Pána Ježiša Krista, ktorý je svetlo sveta. Práve si prajeme, aby to svetlo Božie zažiarilo aj dnes do našich srdc. A práve z Božieho slova si niečo prečítame, a to z Evanjelia podľa Jána, z 1. kapitoly, od verša 6. do verša 15. Bol človek, ktorého poslal Boh. Menoval sa Ján. Tento prišiel na svedectvo svedčiť o svetle, aby všetci uverili skrze neho. On sám nebol to svetlo, len svedčiť mal o svetle. Bolo však pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. Bolo vo svete, svet ním povstal, ale svet ho nepoznal. Do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Ale tým, čo ho prijali, dal moc stať sa dietkami Božími, tým, čo veria v jeho meno, ktorí boli splodení nie z krvi, ani z telesnej žiadosti, ani z vôle muža, ale z Boha. A to slovo stalo sa telom, prebývalo medzi nami a my hľadeli sme na jeho slávu ako na slávu jednorodeného od Otca. Bolo plné milosti a pravdy. Ján svedčil o tom volajúc: toto je ten, o ktorom som povedal, ten, ktorý prichádza po mne, je predo mnou, pretože bol prv ako ja. Koniec nášho prečítaného textu z Biblie. Bratia a sestry, dnes sa zamýšľame nad postavou Jána Krstiteľa. Teda v Biblii máme niekoľko Jánov. Jeden je napríklad evanjelista Ján, ktorý je jeden z 12 učeníkov Pána Ježiša Krista, ktorý napísal aj Evanjelium podľa Jána, ktoré sme si teraz použili ako náš základný biblický text, teda prvú kapitolu z tohto evanjelia. Potom máme ešte evanjelistu, ako vieme, Matúša, Lukáša a Marka, 4 okrem Jána. Ale ktorého ešte Jána máme v Biblii? No máme napríklad Jána Krstiteľa. Netreba miešať evanjelistu Jána, učeníka, apoštola a Jána Krstiteľa. Kto bol ten Ján Krstiteľ? Čítali sme v našom svetle, že on bol poslatý od Pána Boha a prišiel na svet, aby svedčil o svetle. On sám nebol to svetlo. Bol dosť pokorný, aby ho sláva, ktorú mal Ján Krstiteľ vtedy, keď kázal pokánie, keď prichádzali k nemu tisíce ľudí a dali sa krstiť na pokánie v rieke Jordán, neponiesla ho tá sláva. On žil jeden veľmi skromný život ako pústovník, žil v púšti, osamotene, skromne, ale svedčil o prichádzajúcom spasiteľovi sveta, pomazanom Božom, o Mesiášovi, ktorý je to pravé svetlo, Pánovi Ježišovi Kristovi. A keď Pán Ježiš prišiel sa pokrstiť k Jánovi, Ján mal vnuknutie od Pána Boha, aby mu zjavil, že toto je ten Mesiáš, ktorého kážeš. A vtedy Ján povedal, že nie ja teba by som mal pokrstiť, ale ty by si mal pokrstiť mňa, lebo spoznal čistotu duše Bohočloveka Pána Ježiša Krista. Ale Pán Ježiš mu na to odpovedal: nechaj to teraz tak, vykonaj ten zákon. A bol pokrstený Pán Ježiš tiež na odpustenie hriechov, ale znova symbolicky, lebo on hriechu nemal. On bol vtedy pokrstený pre hriechy všetkých nás, lebo on je ten baránok Boží, ktorý na seba zobral hriechy tvoje i moje, i hriechy všetkých ľudí, ktorí žili, i celého tohto sveta, lebo aj celý svet dychtí po zjavení Božích synov a dcér a po vykúpení Božom. Teda
Pán Ježiš bol pokorný, prijal aj tento krst a on bol to svetlo, o ktorom Ján Krstiteľ svedčil. Zaujímavý je text 9. verša, nádherný text, ktorý nám hovorí vraj, to pravé svetlo osvecuje každého človeka prichádzajúceho na svet. Viete, keď mi niekto povie, že on nechce mať nič s Pánom Bohom, aký Pán Boh, čo ešte, neuvedomuje si tá dušička, že vlastne aj ona, keď prichádzala na tento svet, bola osvietená tým svetlom Pána Ježiša Krista. Nevieme si to ani predstaviť, ale naša duša, keď sa tak hlboko zamyslíme, možno to aj precíťuje, aj cíti, keď sme prichádzali na tento svet, keď nás Pán Boh, ani nevieme odkiaľ, posielal sem, že sme boli v tom svetle Pána Ježiša Krista. Ono nás ohrievalo. Ono v tej temnote matkinho lona nás držalo. A vlastne Pán Boh nám aj tento život daroval. A každý deň je z Jeho milosti. Dar tohto života sme si sami ani nezaslúžili, ani nezískali, ani naši rodičia nám ho nedarovali. Oni boli len prostriedkami Božej milosti a Božej lásky, že sme tento život dostali a že na tomto svete máme možnosť sa rozhodnúť, kde budeme tráviť večnosť, kde pôjdeme, keď tento život skončí. Preto nás Božie slovo aj dnes veľmi volá k tomu, aby sme si uvedomili, že mnohí odmietli Pána Ježiša Krista. Čítame, že do svojho vlastného prišiel a jeho vlastní ho neprijali. Teda väčšina z národu židovského, aj keď vieme, že Ježiš aj učeníci boli Židia, že spasenie je od Židov, ale vtedy neprijali Pána Ježiša Krista. Oni ho očakávajú. Pán Boh je verný zmluvám, ktoré uzavrel s nimi. Oni zostávajú Božím vyvoleným národom, ako čo je verný aj zmluve v krste svetom ku nám, ktorí sme cez Ježiša Krista sa stali štepení do toho Božieho ľudu, do Izraela. A základ a koreň nám je práve v izraelskom národe a vo viere Abraháma, Jákoba, Izáka, Mojžiša a tak ďalej. Teda prišiel Pán Ježiš medzi nás. Nebuďme tí, ktorí ho nepríjmu, ale príjmeme ho. Príjme ho ako dobrého spasiteľa sveta. Lebo tým, ktorí ho prijali, čítame ďalej, on dal moc, aby sa stali deťmi Božími. Tým, čo veria v jeho meno. Ktoré je meno spasiteľa nášho? No to meno najvzácnejšie je meno Ježiš. Lebo nebolo dané pod nebom iné meno, ktorom by sme mohli byť spasení, ale je to meno Pána Ježiša Krista. Toto meno je najvzácnejšie meno, po hebrejsky Jehošúha, alebo ešte jeden preklad hovorí Jozua. Slovo, ktoré obsahuje v sebe to Božie, že Boh je náš spasiteľ. Inými slovami, význam mena Ježiš je spasiteľ, alebo Hospodin, náš Boh, je našou spásou. Pán Ježiš má ešte veľa mien. Jedno z nich také prekrásne, máme dokonca aj jednu krásnu adventnú pesničku, ktorej sa spomína toto meno, je Emanuel, čo znamená Boh s nami, alebo Boh je s nami. Teda tí, ktorí veria v to, že cez Ježiša Krista sám Boh je našim spasiteľom, cez Ježiša Krista sám Boh je s nami, tí sa stali deťmi alebo dietkami Božími, ktorí nie sú splodení z tela, z krvi. Toto telo, vieme, raz sa pominie, ale boli splodení z Boha. Z Boha, ktorý je duchovná bytosť. Ani nevieme Pána Boha definovať, opísať. Vôbec nie je pre nás veriacich prekvapením, že Pána Boha
nevidíme. Veď to je, ako keby ste sa ryby pýtali, že ukáž mi, kde je more. A ona pláva v tom mori. Nie je schopná dovidieť celé to more. Tak aj my Pána Boha nemôžeme telesnými očami vidieť. On nie je niečo malé, ohraničené, čo by sme mohli položiť do nejakej laboratórii a skúmať ho. Pán Boh je nekonečný. Pán Boh je nad naše pochopenie. On nemôže vojsť ani do nášho rozmýšľania. Preto Pán Ježiš hovorí, že ani oko nevidelo, ani ucho nepočulo, ani na um ľudský nemôže vojsť to, čo Boh chystá pre tých, ktorí ho milujú. Ale vraj čistého srdca, tí, ktorí sú čistého srdca, uvidia Pána Boha. Možno práve v obraze Pána Ježiša Krista raz Pána Boha uvidíme. Aby sme to mohli uvidieť Pána Boha, musíme my byť takými, aký je On. A to je svätými, oddelenými od všetkého, čo je pominuteľné, čo je hriešne. Musí v nás zomrieť všetko, čo nie je z lásky, čo je v zlobe. Všetko, čo nie je v Božom svetle, každá tma, každá nenávisť. A len to, čo bude v takomto zmysle transformované, zmenené, odíde do Kráľovstva nebeského, kde budeme aj vlastnými očami podľa Matúša a blahoslavenstiev na vrchu, teda 5. kapitola tohto evanjelia, budeme to hľadieť. Ján Krstiteľ bol vlastne bratranec Pána Ježiša Krista. A pred koncom tohto príhovoru chcel by som vám ešte prerozprávať a šťastie aj prečítať jeden nádherný príbeh, ako sa vlastne stretli Alžbeta, ktorá bola matka Jána Krstiteľa a ktorá bola tehotná práve s Jánom Krstiteľom, a ako sa stretla jej sestra, sesternica Mária, ktorá bola matkou Pána Ježiša Krista. Teda v tie dni vstala Mária rýchlo, sa vydala na cestu do hornatého kraja, do mesta Júdovho. Čítam z Evanjelia podľa Lukáša z 1. kapitoly od 39. verša. I vošla do domu Zachariášovho, Zachariáš bol otec Jána Krstiteľa, a pozdravila Alžbetu. Keď Alžbeta počula pozdrav Máriin, nemluvňatko, teda bábetko v jej bruchu, teda ten Ján, pohlo sa v jej živote, v jej bruchu, a Svätý Duch naplnil Alžbetu. Zvolala hlasom silným a povedala: požehnaná medzi ženami a požehnaný plod tvojho života, teda Pán Ježiš Spasiteľ. Ako to, že matka môjho Pána prišla ku mne, takto povedala Alžbeta v Duchu Svetom, matka môjho Pána. Lebo aj hľa ten, čo mi zaznel v ušiach, len čo mi zaznel v ušiach hlas tvojho pozdravu, radosne pohlo sa mi v živote nemluvňatko. Aký duchovný vzťah aj na vzdialenosť bez telesného dotyku mali Pán Ježiš ešte v bruchu svojej matky a Ján Krstiteľ v bruchu svojej matky. A blahoslavená, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal Pán. A Mária na tento pozdrav nádherný Alžbetin, že požehnaná si medzi ženami a požehnaný plod tvojho života, Mária povedala tento nádherný chválospev, ktorý často používame, a započúvajme sa na záver do týchto prekrásnych slov. Mária vtedy povedala: velebí moja duša Pána a môj duch sa rozveselil v Bohu, mojom spasiteľovi, že zhliadol na poníženie svojej služobnice. Veď hľa, blahoslaviť ma budú odteraz všetky pokolenia, pretože mocný učinil so mnou veľké veci a sväté je jeho meno. Jeho milosrdenstvo s tými, čo sa ho boja, z pokolenia na pokolenie. Dokázal moc svojím ramenom, rozprášil tých, čo sa povyšovali zmýšľaním srdca.
mocných zhodil z trónov, povýšil ponížených, lačných nasýtil dobrými vecami, bohatých prepustil na prázdno, zaujal sa Izraela, svojho služobníka, pamätlivý milosrdenstva. Ako povedal našim otcom Abrahámovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala s ňou asi 3 mesiace, potom sa vrátila domov. Nádherné stretnutie Alžbety a Márie, duchovné vzťahy, ktoré aj dnes môžu byť realitou v našich životoch, keď nás Duch Boží v živote bude viesť, uvidíme nádherné veci, Pán Boh bude riadiť životné situácie a pre nás naozaj, milí brat, drahá sestra, budú platiť tie slova v úplnosti, že všetky veci slúžia dobro, na dobro tým, ktorí sú Kristu Ježišovi, tí, ktorí milujú Pána Boha. Štvrtá adventná svieca je zažatá. Horia nám aj ostatné tri. Ježiš je svetlo sveta. Buďme aj my tým svetlom. Pokáni príďme ku nemu a privítajme ho do maštaľky nášho srdca ako spomienku na jeho narodenie v Betleheme, tak nechaj v našom srdci sa narodí Pán Ježiš Kristus a nech tam rastie a nechaj my vyznáme, že On je našim pánom a On je ten, ktorý riadi naše životy a privedie nás do toho krásneho nebeského svetla, kde už nebude nejakého trápenia. Nech sa tak stane každému jednému z nás. Nech vás požehná Boh Otec, Syn i Duch Svätý, na veky požehnaný. Amen.
Očakávanie je Vianoc, lúčime sa s vami, vážení diváci, v tomto vysielaní, poslednom tohtoročnom, no to neznamená, že sme nepripravili priliehavé obsahy pre nadchádzajúce sviatky. Na štvrtok, teda 24. decembra, nebudú štedrovečerné služby v kostole, ale ich môžete pozerať na našom programe práve od 18. hodiny. Kto chce, bude môcť odísť do kostola od 9. do 17., lebo ten bude otvorený a slávnostné bohoslužby s veriacimi sa uskutočnia v prvý vianočný deň na Jána a na Štefana. Na ten 27. december, čiže v nasledovnú nedeľu, v ustálenom termíne pre relácie s vami a pre vás. Na programe Rádio Televízie Stará Pazova bude repríza štedrovečerných služieb a vlanejšieho vianočného večierka slovenského spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Aj 3. januára vás pobavíme zaujímavými obsahmi z našej archívy a nové obsahy sľubujeme 10. januára v roku 2021. Želám vám, aby ste v zdraví a v pokoji oslávili Vianoce a uvítali nový rok, v ktorom vám prajem iba pekné veci. Dovidenia.